Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim, som v kapitole Frázy. Máme doplniť chat, s týmto sa stretávam prvýkrát, v turečtine nič takého nebolo. Neviem, či je to teda novinka, alebo jednoducho to ten kurz v turečtine využíval. Takže ahoj, som rád, že som ťa stretol. A akú dáme odpoveď? Som tiež rád, že som ťa stretol. Mucho gusto. Buenos días. Mucho gusto. Dobrý deň. Alebo myslím, že to prekladáme ako dobré ráno. Dobré ráno. Rád som ťa stretol. Adiós. Ahoj. Nikdy neviem, či sa tam píše dlho, že nepíše. Adiós. Buenas noches. Tak je tam ten dlžeň, ale na O. Dovidenia. Dobrú noc. Ďakujem ti. Gracias. Dobré ráno. Som rád, že som ťa stretol. Buenos días. Mucho gusto. Ďakujem. Dobrú noc. Gracias. Dobrú noc. Napadám iba po turecky. Buenas noches. Gracias. Buenas noches. Perfektne.